Keď signál neprestane, Golden Bridge Consciousness príbeh o synchronizácii. Jedného dňa mi začal pípať požiarny alarm. Nie nahlas, len dosť na to, aby liezol na nervy. Každých pár minút, píp, píp, nepríjemný tón, ktorý sa nedal ignorovať. Batéria bola slabá. Novú som nemal, celý deň som to počúval, až ma to unavilo. Nakoniec som zobral skrutkovač, alarm odmontoval, vybral batériu a v byte nastalo ticho. Na druhý deň mi prišiel e-mail. Vypadol jeden komparzista z filmového nakrúcania. Hľadali náhradu okamžite. Rola, hasič, film Deadpool 2. Vybrali ma, lebo som sa hodil výzorom. Išiel som, hral som hasiča, fiktívny požiar, kontrolovaná scéna, filmová realita. Keď som prišiel domov, napísal som bratovi, dnes som hral hasiča. Odpísal mi videom, dom pri ich ulici horel. Volal skutočných hasičov. Oheň, siréni, skutočný svet. Na chvíľu sa všetko spojilo. Alarm, podráždenie, hasič vo filme, oheň v realite. A ja som si potichu uvedomil jednu vec. Život nekričí, posiela signály, niekedy vyberieme batériu, lebo nechceme počúvať a aj tak si cesta nájde spôsob, ako nám niečo ukázať. Nie, aby nás vystrašila, ale aby nám pripomenula, ako blízko sú veci navzájom prepojené.